No, takže pokyn z réžie znie, že už sme v éteri, už nahrávame. Takže vítajte tí, čo ste vydržali na náš posledný maratónsky slot o 10:00. Ešte nám beží kopa workshopov, bežia prednášky a teda vítajte na poslednej sprievodnej panelovej diskusii, ktorá už tradične má tému podnikanie na Slovensku, podnikateľské príbehy slovenské. Pre mňa je špeciálne zaujímavá a blízka, lebo ja som srdcom podnikateľ a 20 rokov som žil týmto životom, takže je to niečo, čomu myslím, že trošku aj rozumiem. Takže veľmi rád som sa chopil teda toho, že pozvem zaujímavých ľudí. Bohužiaľ sa nám stalo, že nám ochorel zástupca projektu N novovznikajúcich novín, Tomáš Bela, mal tu byť, chcel som sa ho pýtať aj na piano a tieto súvisiace veci, ale teda bohužiaľ leží v horúčkach. Ale nevadí. Druhá vec je, že presne, ako nie je problém túto tému otvoriť, keďže tu máme aj ďalších zaangažovaných. Takže téma podnikanie, ktorú sme tak trochu načali už aj v tej panelovke o 20. hodine, ktorá mala vlastne tému, že aké sú možnosti, aké sú kariérne cesty, a tam Ľubo Fellner z Buba vlastne reprezentoval túto, že áno, existuje cesta korporácia, existuje cesta consulting, existuje cesta neziskovka a potom existuje aj tá, ktorá nám tu všetkým asi je teda veľmi srdcu blízka, a to je podnikanie. Čiže túto tému budeme tu rozvíjať a snažiť sa vám asi vysvetliť, že prečo si myslíme, že to je tá práva. Moje pozvanie prijali traja ľudia, ktorí sú veľmi rôzni, ale v jednom majú spoločné, a to je to, že v tom svojom biznis sektore sú výnimoční, patria medzi lídrov a majú výsledky. Začnem teda dámou, lebo tak sa to patrí, tak je to správne. Pani Dana Kleinert je modná návrhárka, ale čo je pre mňa teda ešte zaujímavejšie, že okrem toho, že má svoju firmu, tak sa angažuje, tak ako som to hovoril, v sektore. Založila Slovak Fashion Council, čím vlastne, určite veď povie viac o tom, ale čím vlastne posunula ako keby svoju firmu do sveta a Slovensko do sveta, pretože vlastne tu založila niečo, čo vo svete existuje, a tým pádom vznikajú tie prepojenia, ktoré my tu, malá krajina, potrebujeme. Takže ďakujem za to, že si prijala pozvanie. Dobrý večer. Ďakujeme. Po mojej ľavej ruke dlhoročný kamarát z Matfizu Dalibor Jakuš. V čase, keď sme teda sa spoznali, tak ešte o profesii nebolo ani chýru, ani slichu, ale to je presne ten príbeh, o ktorom dnes budeme hovoriť. Jeden z tých naozaj zaujímavých podnikateľských príbehov na Slovensku. No a potlesk poprosím, takto však potom pôjdeme ďalej. No a Ivana Štefunka tiež netreba špeciálne predstavovať, projekty ako Pelikan, Neology Ventures a vôbec tento svet, taký ten dnes až vychytený, že dá sa povedať ten startupový investorský svet, o ktorom sa dnes veľa hovorí, takže som tiež veľmi rád, že prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Takže ja by som začal možno takou otázkou a potom veľmi rád prenechám slovo Slajdo a vám, lebo ja keď moderujem a je tam Slajdo, tak obvykle svoje otázky zahadzujem, lebo chodia zaujímavejšie. Ale tu prvú dám ja, lebo mi prípada taká úplne najdôležitejšia vlastne pre túto panelovku. A v rámci nej môžete trošku povedať aj o sebe, o tom svojom podnikaní, ale tá otázka je, že prečo podnikáte? A skúsme sa na to pozrieť z pohľadu tuto ako vás, študentov, že keby ste mali povedať študentom, že prečo je toto tá cesta, ktorú ste si zvolili. Dana, poprosím ťa. No, je to cesta, ktorú ja som už oľutovala veľmi veľakrát, ale vždy sa k nej v podstate vrátim, lebo má to svoje čaro tej samostatnosti, zodpovednosti za vlastné skutky, to, že vlastne hneď vidíte, čo ste spravili, aj v dobrom, aj v zlom. Je to cesta podľa mňa oveľa ťažšia, čo je nejak bohužiaľ mi dané, že tak nejak si vyberám takéto cesty, ale na druhej strane ma náplňa oveľa viacej.
V podstate vzniklo to v zásade tak veľmi prirodzene u mňa konkrétne, pretože v móde, kde som chcela pracovať, ani neboli nejaké iné možnosti, respektíve v móde na Slovensku. A ja som vlastne začínala tak nejak, povedala by som, nesprávne, ako sa to ináč robí vo svete, že keď vlastne skončíte nejakú školu, alebo respektíve ešte popri škole, zamestnáte sa v určitej firme a zistíte v podstate, že ako dizajner, či chcete robiť ako independent designer, alebo že či chcete robiť v nejakej firme, ktorá v podstate vám dá tie možnosti a vy nemusíte vôbec riešiť financie na novú kolekciu a tak ďalej. A baví vás to samotné dizajnovanie a nemusíte tam mať to meno. Alebo ste vo firme, ktorá vám to meno nejakým spôsobom zaručí a tak ďalej. A to sa tu v podstate nedalo zrealizovať. Na Slovensku. Neexistovalo, áno. A v podstate taký stereotyp, ktorý bol, že skončíme vysokú školu výtvarných umení konkrétne a vlastne každý si hneď založí kvázi svoju značku. Pardon, ja som jemne indisponovaná. No a to je vlastne podľa mňa nie je tá správna cesta, pretože v zásade vhúpnete do niečoho, kde viete o tom veľmi málo. A ja som veľmi rada, že sme práve na tejto pôde a že sú tu ľudia, ktorí nie sú, alebo fakt v minimálnej miere predpokladám, že sú tu dizajnéri. A to je práve to, čo tento biznis skutočne potrebuje. My dizajnerov máme kvalitných, ale v podstate to, čo napríklad ja som odjak živa potrebovala a nevedela nájsť, sú ľudia, ktorí rozumejú špecifika módneho biznisu, čo je naozaj veľmi iné, ako sú vlastne iné biznisy. Na druhej strane určité zásady to evidentne má, ale v podstate pracujete s inými emóciami, s kolotočom, ktorý funguje proste inak. A my sme potrebovali, aj stále potrebujeme ekonómov, potrebujeme investorov, ktorí rozumejú tomu, že ako sa im vrátia tie financie, keď ich investujú do módy, lebo v podstate móda je rýchly kolotoč. Potrebujeme marketérov, manažérov, HRistov, čiže v podstate práve ľudí, ako ste vy, potrebuje módny biznis a v podstate na základe tej mojej skúsenosti v rámci podnikania v mojej firme, kde som pracovala pod vlastne svojou značkou Dana Kleinert, som zistila, že u nás to poprvé neexistuje, po druhé sú tu úplne prerušené nejaké vzťahy alebo kontinuita a po tretie tu žijeme v bubline, kedy si myslíme, že móda sú vlastne nejaké šaty na ples v opere, ktoré majú fiktívnu sumu 3 000 eur, ktoré nie sú ani predané, ktoré ich nosí nejaká mica zo smotánky a v podstate to len povie, že to stojí toľko a to nie je tak. Je tu kopec iných návrhárov, ktorí robia veci, ktoré sa dajú nosiť bežne. Sú tu veľmi kvalitné možnosti výroby, aj keď ich už je stále menej. Každopádne je to taký veľmi špecifický, ale aj veľmi zaujímavý biznis a ten potrebuje práve takýchto ľudí, ktorí nie sú z módnej branže. Pre mňa vždy bol najhorší spolupracovník, ktorý povedal, že baví ma móda, že to je také super, tak to vždy dopadlo úplne najhoršie. No, čiže v podstate je to štandardný biznis, ktorý potrebuje všetky tie stránky. Určite áno, to jasné a dokonca to zase nechcem o tom mudrovať, lebo tomu fakt nerozumiem, čiže to je ten problém. Čiže áno, toto je treba. Jasné. Ja by som na rukách nosila niekoho, kto robí za mňa excelovské tabulky a moja dcera je zo mňa nešťastná, lebo ona ma vlastne vidí tvoriť asi 1%, ostatné sedím za počítačom, čo ona teda dosť nechápe, že čo to má byť. Ale bohužiaľ sú veci, ktoré v podstate za mňa nikto iný neurobí, pretože nejsou lidi napríklad. Jasné. A ešte teda k tej otázke tvoju odpoveď som pochopil tak, že prečo podniká, že teda asi taká tá tvorivá sloboda? Určite to je tvorivá sloboda, určite to je sloboda v tom mojom rozhodovaní. Beriem si sama za seba zodpovednosť, beriem si sama svoj pracovný čas, ktorý je, to je to, čo som hovorila, že som viackrát dolutovala, ktorý bohužiaľ nie je teda do tej 4:30, ani do 8 večer, proste je veľmi taký, že čo potrebujem a musím spraviť. Najhoršie úplne pre mňa je z mojej také osobnej stránky, je, že musím byť sama sebe šéfom, čiže musím sa sama riadiť a ja to proste úplne neznášam toto. Ja viem, že to znie paradoxne, že to robím roky, ale proste je to pre mňa najťažšie si sebe povedať, že teraz to musíš urobiť. Ale zase na druhej strane je to úžasné a mám v podstate, nie v podstate, ale reálne mám 3 deti a tým pádom vlastne viem si ten čas tak zadeliť, snažím sa si ten čas tak zadeliť, aby som to vlastne stíhala. Ja som vždy rád, keď teda odznievajú tieto príbehy, lebo ja ako teda nadšenec a veľký fanda podnikania a mňa veľmi trápi, že podnikanie ešte stále tým, že proste tu bola nejaká história, nejaké 90. roky a privatizácia a tieto veci, tak
podnikanie má na Slovensku ešte stále taký ten bilak takého toho rýchlo zbohatnutia nezákonnými spôsobmi. A pritom pre mňa je to proste jedna absolútne tvorivá, úžasná činnosť. Takže ja si myslím, že presne, že toto treba jednoducho, tento mýtus treba neustále narúšať a teda snažíme sa to robiť. Určite áno. Dobre, takže ďaká. Dalibor, skús ty tiež takisto ako profesia a prečo si do toho išiel a prečo si pri tom ostal? No, ja som do toho išiel tak trochu vylúčovacou metódou. Ja keď som študoval na matvíze, ja som myslel, že budem vedec. A ja som začal potom postgraduál, teda 3 postgraduály, ktorý som žiaden neskončil, lebo som zistil, že to ma až tak veľmi nebaví. Potom sa vrátil na Slovensko z nejakého zahraničia. Zamestnal som sa, robil som rok programátora, čo som zistil, že tiež mi až tak nevyhovuje, takže tá tretia možnosť bolo spomínať, neziskovku som neskúsil, takže som s kamarátmi založil firmu a zistil som, že skutočne to je to, čo ma baví. Tie dôvody sú samozrejme podobné, že človek bol sám sebe pánom, na druhej strane niekedy to bolo až nepríjemné. Nebolo to úplne sám sebe, boli teda spoločníci, ale proste čo človek vymyslel, to musel urobiť a skúsil si všetky roly, ktoré v tej role programátora som mal zadanie a robil som niečo, bolo to zaujímavé. V tej firme som musel robiť obchod, čo som nevedel a nikdy som sa nenaučil a zistil som, že to vedia robiť ľudia lepšie, musel robiť marketing a vylúčovacou metódou som potom zisťoval, čo z toho všetkého neviem robiť a kde treba nájsť ľudí, ktorí vedia robiť lepšie. V tej role som vlastne bol veľmi dlho, dostal som sa s nej čiastočne tým, že som firmu predal a ostal som iba v roli manažéra, čo mi vyhovalo a asi pred 4 rokmi som si zobral ročný sabatikál, keď som zistil, že to podnikanie ma stále baví, tak zase nejakým spôsobom sa pomaly zase dostávam toho, že rozbieham nejaké ďalšie projekty, ktoré sa už dostávam čisto do roli toho podnikateľsko-vlastníckeho. Nechcem kombinovať rolu manažéra a podnikateľa súčasne. Takže, a mňa to baví, akože skutočne je to podstatne slobodnejšie. Na druhej strane je tam podstatne väčšia miera zodpovednosti, lebo zodpovedám teda za seba, zodpovedám za všetkých tých ľudí, ktorým pracujú napríklad vo firme, zodpovedám často majiteľom, ktorým som dal nejaký commitment, že nejakým spôsobom tá firma bude performovať, alebo spoločníkom. Takže zase je to pre mňa strašne motivujúce, že dal som slovo, že niečo bude nejako fungovať a ukázať, že to skutočne sa dá. Vďaka. Ja ešte len k tomu presne dodám, že ja vlastne, a hlavne u ľudí, ktorých poznám, a teda viem, že to, čo hovoria, je naozaj tak, že to nie sú nejaké frázy, tak vždy som rád, keď odznie toto, že tá prvotná motivácia je nejaká vlastná vášeň a tá tvorivosť a tá sloboda, a že tie financie, ktoré sú donekonečna omielané ako ten hlavný zdroj, že podnikám preto, aby som veľa zarobil, že v skutočnosti medzi tými prvotnými motiváciami úspešných podnikateľov obvykle nie sú, alebo sú na 2., 3., 4. mieste, že väčšinou je jasne dominuje ten moment, že proste chcem realizovať svoje myšlienky. Tak to ja si myslím, že tie financie tam samozrejme vždy sú, lebo nikto nechce podnikať s tým, že peniaze z toho nebudú. Niekto nezačína, alebo teda väčšina z nás nezačínala s tým, že teraz niečo urobím a budem rýchlo bohatý. Skôr začíname s tým, že urobíme niečo, čo bude dobré a keď to bude dobré, tak z toho budú v konečnom dôsledku aj financie. Ale tie financie samozrejme tam pozadí musia byť. Jasne. Ten altruizmus asi úplne čistý. Nie, nešlo mi o altruizmus, ale presne o to, že, lebo vlastne tu sa bavíme so študentmi. A čiže vy ste teraz v tej fáze, že rozmýšľate kam ďalej, začať podnikať, nezačať podnikať a myslím si, že dôležité je uvedomiť si toto, že ak by vaša prvotná hlavná motivácia boli peniaze, tak to, nehovorím, že to je zlé, ale že nie je to štandardná cesta, že ľudia, ktorí niečo dokázali, obvykle začínali skôr s myšlienkou a tie peniaze samozrejme boli niekde hneď za tým, ale s tou myšlienkou, že presadiť niečo svoje, nejaký svoj názor, myšlienku. Ivan. No, ja som vlastne znova tiež nechcel nikdy podnikať, dokonca v tých 90 rokov, keď som študoval politológiu, som teda opovrhoval podnikateľmi, lebo podnikatelia to boli tí, ktorí proste kradli, hej. V tom období, keď ste zobrali niekomu pero, takto v lavici, tak ste povedali, že sprivatizoval som ti pero, hej, že v zásade ukradol, hej. A teda pre mňa podnikateľ bol ten, ktorý je naozaj niekto, kto proste zarába nečistným spôsobom. Chcel som vlastne meniť spoločnosť, študoval som politológiu, chcel som byť politikom. Študoval som na Slovensku, potom vo Francúzsku, vrátil som sa na Slovensko, pracoval som chvíľu v politickej strane. Bol som veľmi sklamaný, potom som išiel vlastne
pracovať do jedného týždenníka, ktorý bol, nazvime to, ideovo orientovaný ideám, ktoré som veril, niečo ako sociálno-demokratické alebo povedzme zelené idei. Nemýlte si to so Smerom. A tam som vlastne zistil, že napriek tomu, že ma najali akože šéf-redaktora alebo niekto, kto má robiť ako keby obsah toho týždenníka, vlastne mi všetko hodili na hlavu a musel som vlastne začať ako keby manažovať tie noviny a naozaj bolo to ako keby veľmi perná skúsenosť, lebo vlastne nevedel som, že nič, že o podnikaní. Dokonca napriek tomu, že som mal na škole, že základy manažmentu a ja neviem, aké podobné, že ja neviem, účtovníctvo a tak ďalej, ale vlastne nikdy to nebolo vyučované spôsobom, že by som naozaj vedel, že ako to teda zaúčtovať a že čo to je. Skrátim to. Potom sme vlastne urobili webovú stránku toho týždenníka, začali roky 2000, vlastne internet sa začal rozmáhať, vlastne potom sme urobili ďalšiu stránku, ktorá sa volá, že Euraktiv, bolo to Európskej únii, vlastne stále ten portál existuje a zarába. Potom sme urobili vlastne portál Pelikán, ktorý vlastne je najväčší predajca leteniek, nazvime v strednej Európe. Potom vlastne s tou skúsenosťou z internetu a z podnikania sme vlastne založili firmu, ktorá ten Pelikán začala reprogramovať. Tá firma sa volá Monogram. A vlastne postupne sme zakladali takto ako partia firmy a ďalšie firmy a vlastne som zistil, že strašne ma baví vlastne firmy zakladať, hej? Že vlastne baví ma ten štart, proste ten raketový štart, dať dokopy tým, nejaké peniaze, nejakú skúsenosť a vlastne odštartovať nejakú firmu. A vlastne to som robil relatívne dlhé obdobie, až dokedy som si uvedomil, že asi by som to nemal robiť úplne len tak, ako keby len tak. A tak som si povedal, že asi by som to mal nejak sprofesionalizovať a s priateľmi vlastne vo firme Neology, ktorá sa venuje podpory podnikania a transferu technológií, sme si povedali, že ideme založiť investičný fond, ktorý sa volá Neology Ventures a je to vlastne fond, ktorý spravuje cirka 26 miliónov eur, ktorý má 40 investorov. Mnohí z nich sú veľmi úspešní slovenskí startupisti alebo podnikatelia a vlastne ideme najbližšie 2 roky investovať do cirka 40 technologických spoločností na Slovensku. Technologických spoločností v zmysle buď IT firmy, ktoré majú nejaký produkt, firmy, ktoré sa zaoberajú obnoviteľnými zdrojmi alebo biotechnológiami alebo nejakým advanced engineering alebo nejakým pokročilým strojárstvom. A tieto firmy potrebujú tímy, hej? A potrebujú nielen jedného nejakého podnikateľa a to je všetko, ale investujeme do tímov, hej? A vlastne tie tímy musia byť rôznorodé, to znamená, že marketér, technológ, kreatívec, niekto, kto sa vyzná do účtovníctva, financií a tak ďalej, len vtedy tá firma vie pokročiť a vie rásť. A prečo toto spomínam? Lebo vlastne ja sa stretávam, častokrát chodím proste na univerzity a stretávam, a dokonca aj sídlime na univerzite a je veľmi zlé, keď na Slovensku sa vlastne vytvoria týmy z 3 matfizákov. Akože, neviem, či by si boli 3 matfizáci. 4. No. Alebo ja neviem, 3 ekonómovia a tak ďalej. Proste ten trend je, že by mali byť rôzne týmy zmixovaných. A ja mám manželku z VŠMU, takže proste viem. Je veľmi zaujímavé vlastne kombinovať tie vlastnosti tých ľudí a vlastne vytvoriť vlastne tým, ktorý sa doplňa a ktorý nie je rovnaký. No a teraz ešte napokon, alebo teda nakoniec k tomu podnikaniu zopakujem vlastne len to, čo hovoria ostatní. Napriek tomu, že som to nikdy nechcel robiť, a chcel som robiť politiku, je to iný spôsob, ako vlastne realizovať svoju slobodu, ako získať nejaké peniaze, ktorým viem nejakým spôsobom ovplyvniť spoločnosť. Vieme zamestnávať ľudí, ktorí neskôr budú zamestnávať ďalších ľudí a myslím si, že slušné podnikanie je iný spôsob, ako meniť spoločnosť. A naozaj v to verím, možno to znie ako idealizmus, ale ľudia, s ktorými pracujem, mnohých z nich poznáte, majú podobné ideály a vlastne sme partia ľudí, ktorí sa aj stretávame na dovolenkách, na akciách a tak ďalej. A
myslím si, že ľudia, ktorí tu aj budú neskôr, Mišo Meško alebo Mišo Truban, Dalibor a mnohí iní ľudia, proste si myslíme, že takéto slušné, technologické, čestné podnikanie môže byť budúcnosťou tejto krajiny a netreba sa vlastne len zamestnať, môžete to skúsiť, môžete to si otestovať, ale skúsiť si aj podnikanie stojí za to a na to by som vás chcel vyzvať. Ďakujem Ivan, toto podpisujem aj ja a hneď z dvoch hľadísk, jednak, že tomu verím ako teda človek z podnikateľskej sféry a jednak tomu verím a inak by som to nerobil aj teda ako riaditeľ Nexterie, pretože presne o tomto sú myšlienky Nexterie, že vychovávať ľudí, ktorí budú nielen vedieť, mať v hlave, ale ktorí budú aj čestní, ktorí budú eticky podnikať, budú ovplyvňovať prostredie okolo seba a naozaj ako verím, že to má zmysel. Kým prejdeme na vaše otázky, ešte jedno také kolečko, lebo vlastne vy ako študenti teda ste presne vo fáze rozhodovania, takže skúsme ešte takúto otázku, že kedy začať podnikať? Že treba začať hneď po škole, alebo treba ísť do zahraničia ešte, alebo treba si oskúšať najprv nejakú prácu a získať skúsenosti. Viem, že na toto nie sú univerzálne odpovede, ale na to sme tu my, aby sme dali tie naše. Ja si myslím, čo sa týka módy, určite nie je dobré ísť hneď podnikať. Prvé, čo by som urobila, by som poslala všetkých našich študentov alebo týmy von do miest, kde funguje kreatívny priemysel, kde funguje dizajn ako taký, kde funguje celkovo systém. A to potom je ideálne, keď sa teda ľudia vrátia s tými skúsenostami naspäť alebo ich proste nejako aplikujú, takže to bude mať nejaký vplyv na spoločnosť našu. Čiže to by som ja urobila určite z tohto pohľadu. Mne sa to vyvinulo tak, ako sa to vyvinulo, ale hovorím, to bola aj taká doba a som za to aj vďačná, že to vlastne bolo takto. Získal som veľmi veľa skúseností. Ale čo sa týka napríklad Slovak Fashion Council, ktorý si spomenul, ono je to v podstate logický vývoj, ktorý vznikol na základe môjho profesionálneho pôsobenia práve v podnikaní. Lebo my sme už mám pocit, že dosiahli v podstate, čo sa týka dizajnerskej stránky, v zásade všetko na Slovensku. Ja som robila olympiádu vo Vancouveri v roku 2010, aj dizajn, aj realizáciu. Robili sme veľké klientské zákazky, napríklad obliekanie všetkých pobočiek ľudí pre Orange. To je také 3-ročné kontrakty, čo fakt nie je sranda. Zároveň s tým, že sme to vlastne robili na Slovensku. Aj celá olympiáda, čiže bolo to také ako veľmi zaujímavé. A dopadla naozaj výborne tá konkrétne olympiáda naša. Ďalšiu som už nerobila z rôznych dôvodov, ktoré sú proste bohužiaľ v našej spoločnosti zaužívané a preto aj podnikáme, aby sme to mohli proste nejako zmeniť, tento spôsob myslenia a vôbec fungovania. Vyhrala som cenu Young Creative Entrepreneur, 5-krát ma vybrali Európska komisia do Japonska, do Tokia, aby sme reprezentovali Slovensko. Z Čiech sa dokonca niekedy ani nikto nedostal, lebo sme reprezentovali Slovensko aj Čechy ako dizajn, ktorý vieme aj vyrobiť tu na Slovensku, lebo Japonci hľadali nielen produkt, ale aj v podstate príbeh a možnosť výroby lokálne. Čiže toto sa nám všetko vlastne podarilo. Začali sme predávať v Tokiu, v Nagoji, v Saudskej Arabii, v Amsterdame, vo Veľkej Británii a tak ďalej. A ono to všetko hrozne dobre znie, ale vlastne za tým je práve ten veľký altruizmus. Čiže ja mám až taký nepatričný pocit, že tu sedím, lebo mám pocit, že skôr z hľadiska financií tu mal sedieť môj manžel, pretože on ma častokrát práve zachraňoval, keď sme nemali na výplaty alebo na novú kolekciu alebo na priadze, lebo jednoducho u nás nefungoval systém investora, že príde investor a povie, že toľko a toľko financií do toho dám, za toľko a za toľko to chcem mať naspäť, čo preto urobíme, aké veľtrhy a tak ďalej. Čiže to vlastne ani nie sú, alebo neboli tu ľudia, ktorí tomu rozumeli a na druhej strane aj ja som častokrát nevedela ako a už v podstate viem, alebo snažím sa vedieť tak, aby som to zobrala s pokorou. A viem hlavne, keď neviem, viem, ako sa mám pýtať. A preto aj vznikol Slovak Fashion Council, vrátim sa k tomu, lebo vlastne my sme tu stavali ten dom na vode. Ja som mala aj vlastne obchod, aj mám teda v Bratislave, boli sme v New York Times, prišiel k nám Ben Kingsley, ktorý v podstate si vybral z celého mesta náš obchod a tak ďalej. A to boli vlastne také momenty, ktoré nás posúvali ďalej, že áno, oplatí sa to, pretože my sme vlastne reprezentovali Slovensko, my sme videli, ako ľudia na nás reagujú, nemali šajnu, kde je Slovensko a zrazu
proste zistili, že aha, že vy tam robíte takéto zaujímavé veci a to nás vždycky tak nejako nakoplo ďalej a v tomto prípade si myslím ale, že vlastne tam je ten problém, že sme nemali ten tím zložený, alebo ja som teda nemala ten tím zložený z ekonómov a z marketérov a tak, ktorí by mi vlastne povedali, že no Danka, ale keď teraz za 4. sezónu nespravíš tieto čísla, tak musíme proste buď ísť ináč, alebo iným smerom a tak ďalej. A to už je to, čo Ivan hovoril, že je dobre, keď sa tie týmy miešajú, presne. Áno, a preto teda, vrátim sa naspäť, trošku dlho rozprávam, omlujem sa, vznikol Slovak Fashion Council, čiže organizácia, ktorá vytvára tú platformu smerom do zahraničia, že vlastne ľudia získajú aj zo zahraničia informácie o tom, čo sa tu deje, ale zároveň je dôležité, aby komunikovali, on prepája dizajnérov medzi sebou, výrobu, dizajnérov s výrobou a zároveň potom malý obchod, veľký obchod, lebo až vtedy to môže fungovať. Dobre, ďakujem. A toto je vlastne, tuto trošku dokumentuje to, čo presne ja mám na podnikaní rád, že ako je to nekonečne pestré. Hej, že vlastne tu každý ten príbeh je úplne iný a preto si myslím, že je zaujímavé pre vás rozmýšľať nad touto cestou, lebo čo si vymyslíte a zrealizujete, to budete mať. Dalibor, čiže začínať hneď po škole, alebo čo ty si myslíš? Ja jedinú vec, ktorú ľutujem, že som začal podnikať neskoro. Že som nezačal skôr, ja som začal 27, keď som sa poflakoval kdekade ešte. Podľa mňa, ak už, ja si dokonca myslím, že aj teraz, ak ste študenti 4. 5. ročníka, riešite otázku, či začať podnikať, už je to neskoro. Podľa mňa skutočne... Polka miestnosti odíde? No, nie. Akože aj keď sa pozrieme, koniec koncov tí chalani, ktorí sú spomínaní, Míšovia teda predovšetkým a tak ďalej, to boli chalani, ktorí začínali v 16, 17, 18 rokoch. A napriek tomu skončili potom výšky a podobné veci. Takže v podstate začnite čo najskôr. Ak si myslíte, že chcete podnikať, začnite teraz. Akože škaredo povedané. A zajtra začnite vymýšľať, že ak teda máte nápad a tak ďalej, ako začať realizovať. Dôležitá vec, vidím strašne veľa ľudí, ktorí majú možno už 25-30 rokov niekedy, majú dobrý job, majú dobrý nápad dokonca aj, že čo by chceli robiť a už nenachádzajú odvahu, že teraz do toho trestnúť od istej roboty, kde dostávajú svoje isté peniaze mesačne a podstúpiť to riziko, že teraz pôjdu do podnikania. Druhá vec, prichádzajú potom hypotéky, rodiny. Sú to skutočné akože gule na nohách, ktoré tí ľudia už nedokážu zlomiť. My sme začínali podnikať teda šťastne slobodní. Začínali sme podnikať tak, že po 3 mesiacoch sme minuli všetky peniaze, čo sme mali a fakt prišli kamaráti a donesli nám raňajky a boli sme celkom happy. Čo ako v súčasnosti, proste keď mám rodinu, deti, že som už určite podnikal úplne iným spôsobom. No, druhá vec, áno, podnikáme aj všetci aj teraz, podnikáme už ináč, ale akože to ranné nadšenie, bez podnikateľských plánov, bez peňazí, bez ideí vlastne, že kam to, čo to je podnikanie, tak to bolo úplne najkrajšie. Takže podľa mňa stojí to za to začať čo najskôr. V podstate ja tvrdím mojim deťom, najstarší syn má 12 rokov, ja tvrdím, že rozmýšľaj, že ak máš nápad, nie, že teraz začni robiť biznis, ale reálne rozmýšľať. Ale v podstate áno, akože vysvetľovať mu, ako funguje svet a snažiť sa ho vychovať v tom, že aby on niekedy tiež rozmýšľal o tom, nech si to skúsi, ak sa mu to tebe páči, vždy sa môže zamestnať, ale radšej nech to skúsi na začiatku, ako to bude skúšať, potom v 40-ke sa už veľmi ťažko potom odchádza z roboty a začína lámať podnikanie. A ešte okrem toho, že nemáš všetky tie gule na nohe a máš tie ideály, tak aj nevieš, čo všetko sa nedá. Ešte ti to nikto nepovedal a to je tá veľká... A máš tie gule, presne tak. Čiže ešte nevidíš tie množstva prekážok, našťastie o nich nevieš a koľkokrát sa ukazuje, že sú prekonateľné, takže... Ivan, povedz ty. No, je to zložité hovoriť vždycky po vás, lebo zase môžeme to otočiť na budúce. Akože v prvom rade myslím si, že akože keď začnete v 30-ke, tak oveľa menej vládzete. Akože naozaj, ja som si myslel, že to je blbosť, ale to naozaj tak funguje. Že skrátka proste nevládzete už robiť 14 hodín alebo 15 hodín, hej? Keď už máme neskoro tie deti, potom to je tiež na figme, nevládzeme. To je prvá vec. Druhá vec je, že už ste zvyknutí na nejaký životný štandard, ktorý proste, a špeciálne keď už máte manželku alebo manžela, alebo ešte máte deti, proste už máte nejakú zodpovednosť. Kdežto, keď vlastne máte 20, 21, 22, 24, 25 rokov, tak vlastne ste zodpovední len sami za seba a môžete proste robiť tie kotromelce a neviem, skrátka experimentovať a nikto na vás nebude ako ani pozerať zle, hej? Lebo na Slovensku ešte je to tak, že vlastne sa strašne stigmatizuje takéto zlyhanie, hej? Ani to by nemalo byť, ale keď zlyháte v podnikaní 4-krát za sebou, proste keď máte 25 rokov, tak vlastne vám to nikto nemôže vyčítať a ja osobne
aj zamestnávam ľudí a ja by som radšej zamestnal niekoho, kto 4-krát podnikal a mu to nevyšlo, ako niekoho nepopísaného so samými jednotkami zo školy. Teraz vás nenavádzam, aby ste prestali sa učiť, alebo ja neviem čo, ale reálne proste tie životné skúsenosti napríklad z toho podnikania alebo byť pri tom podnikaní sú naozaj veľmi cenné aj pre zamestnávateľa. Hej? A keby som to mal úplne sumarizovať, ako Dana povedala, my všetci, o ktorých sme rozprávali, tí Mišovia, Meško, Truban, ja neviem, a mnohí iní, vlastne sme začali podnikať bez peňazí. Akože reálne, my keď sme zakladali Pelikán, tak som tak rozmýšľal, že vlastne ako sme to spravili, keď si rozprávali, tak vlastne ja som splatil svoj podiel z peňazí mojej frajerky, ktoré zarobila na stáži, ktorú som jej vybavil. Hej? Takže tak bol, ako keby stadiaľ bol môj prvý kapitál, hej. A teraz hovorím o 1200 eurách. Vlastne momentálne ten ekosystém je relatívne dokonaný, hej, kde máte už univerzity, ktoré už nazvime nekladú prekážky ku podnikaniu. Máte vládu, ktorá nejakým spôsobom podporuje to startupové podnikanie. Máte médiá, ktoré píšu o success stories, o úspešných podnikateľov. Nepíšu už len o tom, kto ukradol nejakú fabriku v 90. rokoch a ešte teraz je super, že ju nerozhumploval. Hej. Potom proste máte kapitál, hej. Ja neviem, úplne otvorene, akože neviem, či to tu sponzoruje nejaká banka, ale ja som v mojom podnikaní nikdy nezískal úver do momentu, dokým vlastne sme nemali milióny na účtoch. Skrátka, banky financovali len tých, ktorí už na to mali, hej? Znamená, textilný priemysel vôbec nebudú už. Prosím? Textilný priemysel to už vôbec nie. No a to, hej, že proste... A vlastne teraz už je situácia taká, že ja momentálne vediem ako venture capital fond, kedy vlastne my financujeme tie náklady, ktoré sú akože také expanzívne, to znamená, že ľudské zdroje, export, ja neviem, logo, alebo nie logo, ale dizajn toho produktu a tak ďalej. A banky radi spolu s nami financujú zákazky, alebo už vlastne výrobu, alebo výrobné zdroje. To znamená, že, aby som dokončil, vlastne už tu existuje ten ekosystém, kde máte dobré podnikateľské vzory, kde proste už je trendy podnikať. Niekedy to bolo oveľa zložitejšie. A preto vlastne bolo ako aj zložitejšie zlyhať, hej, a potom vlastne ako sa ponevierať a tak ďalej. Takže teraz nie je to žiadna selanka podnikať, lebo naozaj mne sa narodilo tretie dieťa pred 14 dňami a dosť zložito som vysvetľoval mojej manželke, že vlastne už štvrtý deň idem po 8 večer, hej, niekde. Dobre, toto nie je podnikanie, hej, ale ako keby niekedy proste to nestihnete skrátka cez deň a večer musíte ísť na pracovnú večeru, hej, lebo proste je to tak. A možno ešte tí, ktorí majú radi ako keby tak pohodlnejší život, tak pre nich to podnikanie nie je, podľa mňa, hej, lebo ten pohodlný život, keď si predstavíte podnikateľa niekde pri bazéne a na pláži a tak ďalej, to reálne je, že 100% života toho podnikateľa. Všetko ostatné je vlastne ako keby relatívne tvrdá práca. To znamená, že keď si rátajte so mnou, keď ja robím 12 hodín denne a niekto robí 8,5 hodín denne, to znamená, že vlastne tých 3,5 hodiny denne, čo ja robím viacej, to je vlastne, že robím o 2 dní za týždeň, alebo je o 1 deň za týždeň viacej, hej? Keď si to zrátate, tak v skutočnosti ja za 2 roky odrobím 3 roky, hej? A to je vlastne ako keby tá práca naviac, hej? Ale zase na druhej strane je to zábava a máte naozaj pocit, ako povedala Dana, že teraz sa rozhodnem, že to tak bude a bude to tak. A nemusím čakať, že na nejakého šéfa, ktorého až tak nerešpektujem a musím sa mu pchať do zadku, aby mi to schválil, na nejakého politika, na nejakého proste neviem koho, hej. Ale to zase neznamená, že nemôžete sa zamestnať vo firme, kde rešpektujete šéfa, ktorý je ako keby vzorom, hej. Aj o tomto by asi mala byť tá akcia, že proste zamestnať sa niekde,
vo firme, ktorá inšpiruje, nie ktorá znechucuje. No ono, presne ako tu odznelo, že tvrdá práca, no lebo plnenie snov, a tak sme sa na tom nejako zhodli, hej, že podnikanie, plnenie vlastných snov a nejakej kreativity, tak je tvrdá práca, to proste nie je pohodlné. Ale ja si myslím, že pre vás zaznel jeden fantastický moment a vlastne zo 4 úst, lebo ja to takisto podpisujem, tu odznelo, že všetci sme začínali podnikať v podstate bez peňazí. To znamená, že neexistuje, ak je taký nejaký mýtus, že najprv musím zarobiť, alebo nemôžem, lebo nemám, tak to je nezmysel. Hej? Jednoducho väčšina zaujímavých firiem vznikla tak, že začínali z ničoho. Ja ale ostanem pri Ivanovi, aby sme to kolečko trošku zase otočili. Yes. A ty si spomínal politiku a tak poďme trošku, lebo tu padla tá otázka, že má politika vplyv na naše podnikanie? No, asi prvé veci, čo ma napadajú, vlastne také prvoplánové. Poprvé, ak je proste korupcia v spoločnosti a podnikáte v oblasti, kde teda tá korupcia tomu zavádza, tak áno, akože politika má na to vplyv, lebo ak politici neodstraňujú korupciu, alebo dokonca keď vytvárajú priestor na ňu, tak je to dosť na figu. Ale zoberme to tak, že mňa, alebo startupové prostredie korupcia až tak neovplyvňuje. Ja nepotrebujem ako keby nikoho podplácať, respektíve vlastne som závislý od zákazníkov a najlepšie som závislý od medzinárodných zákazníkov a jednotlivcov. To znamená, že väčšina z tých firiem, ktoré my financujeme, sú firmy, pre ktorých je stredná Európa malá, hej? Lebo vlastne reálne, keď si zoberete, že na Slovensku žije 5 miliónov obyvateľov a urobíte poďme k tomu Pelikánu, spravíte nejaký portál, ako je Pelikán, tak miniete na ňo toľko isto peňazí, ako nejaký Číňan urobí portál pre miliardový trh, alebo 1,2 miliónov ľudí. Hej? A vlastne stále to rozprávam, stále to budem opakovať, napriek tomu, že možno to všetci počuli. My sme sa tešili, keď sme sa stali číslo 1 na Slovensku v predaji leteniek, že super, že predali sme 40 000 leteniek. Hej? A vlastne išiel som domov, trošku som akože googloval a tak ďalej. A 3 roky po nás vznikol vlastne nejaký čínsky portál, úplne že strašne zle technologicky, strašne zle dizajnovo. Oni vlastne prvý deň predali 40 000 leteniek, druhý 80 a tretí 240 000 leteniek, hej. Si predstavte, že s takými, alebo ešte menšími nákladmi ako my, to znamená, že vy reálne, keď chcete urobiť nejaký technologický produkt, tak vlastne Slovensko môže byť pre vás dobrý test market, ale to len akože otestujte, lebo Slováci sú dobrí testery, lebo sú relatívne technologicky zdatní, relatívne rozumia tým technológiám, ale proste treba ísť von. A na to, aby ste mohli ísť von, už v istom období potrebujete ten kapitál, lebo proste nemôžete úplne žiť... sa to volá po anglicky, že bootstrapping, že teda si to naväzujete tie šnúrky z topánok, ale po slovensky sa to povie, že z ruky do huby, hej? Že proste je to veľmi zložité. To znamená, že musíte mať nejaký kapitál, aby ste mali na ten náskok, ktorý budete investovať a vlastne, ktorý vlastne sa vám vráti, keď budete mať dostatočnú veľkosť. Takže vrátim sa k tej politike. Politika vám môže vytvárať podnikateľské prostredie. Napríklad, aby boli na Slovensku firmy investovateľné, aby sa dali kupovať podiely, aby sa dali vydávať akcie, aby sa dali, ja neviem, rýchlejšie a jednoduchšie najímať ľudia, respektíve, aby sa im dali dať podiel. Hej? Zrejme si my sme s Daliborom združení v takej organizácii, sa volá, že Slovenská aliancia pre inovatívnu ekonomiku. A vlastne máme takých ako keby 29 programových cieľov a vlastne mnohé z nich sa točia okolo toho, že vlastne ako zmeniť legislatívne prostredie na to, aby tu vznikali firmy, aby boli investovateľné. A jedna z nich, to je len taká na východe sa to povie, že taká lakocinka, a je, že máte už zmiešané intráky, hej, že muži, ženy, hej, že to je fasa, akože tiež som sa zabával, ale čo by bolo úplne fajn, keby bolo, že proste intráky, že prírodovedci s manažermi, s právnikmi, s, ja neviem, dizajnérmi a tak ďalej, lebo okrem toho, že, prosím, no ja máme kanceláriu v Mlynskej doline a keď proste idem na Mladosť a vidím, že 70 vyhrážka tých programátorov v jednom vchode,
ktorí proste rovnako voňajú, rovnako toto, tak až tak nie sú zmixovaní, hej? Že potom vlastne na družbe máte, ja neviem, právnikov, hej, a tak na Štúráku, tak budem chodiť tam, ale to je akože výnimka, hej? A proste by bolo úplne super, kde by proste tí ľudia tvorili spoločne týmy. A ešte možno jednu takú vec. Vlastne tá budúcnosť v tom vzdelávaní v skutočnosti nie je až tak v individualitách, lebo vy si zoberte, že vlastne vy prídete do školy, ja mám vlastne 7-ročnú dceru a ona vlastne od začiatku je hodnotená ako, že Ela Štefunková, že jednotka, alebo Ačko, alebo neviem čo, a že celý život je vlastne hodnotená individuálne. Ale v skutočnosti vy, keď vypadnete z tej školy, tak vlastne vaše schopnosti by sa mali posudzovať, ako viete pracovať v tímoch, lebo v skutočnosti tá hodnota a úspech tej firmy o tom, ako ten tím do seba zapadá, ako je komplementárny a akým spôsobom proste vie, ako keby tie kolesa do seba zapadajú. A myslím si, že proste tie tímové práce na univerzitách alebo na gimploch by mali byť oveľa dôležitejšie a hlavne by mali byť interdisciplinárne. Znamená, že keď ja som prišiel za rektorom UK, vy ste UK však, hej, alebo za rektorom STU a som hovoril, že poďme spraviť vlastne niečo, čo by bolo také interdisciplinárne, tak vlastne sa chytajú všetci za hlavu, že a to by sme museli zmeniť vysokoškolský zákon, to by sme museli akreditáciu zmeniť, to by sme museli to, že a tak ďalej a vlastne stále sme našli s Daliborom a s Mišom Meškom v Amerike, keď sme boli teraz nedávno, že ako sa to nedá, hej? A vlastne už sa začíname tak, ako sa to natáča, že tak nasierať trošku a vlastne ideme sa asi pokúsiť o to, že by sme spravili taký pokus. Mišo možno o tom hovoriť potom. A Mišo možno o tom bude hovoriť, takže už nebudem hovoriť ja. Áno, inak to ja rovno vás týmto pozývam, pretože Mišo už je pomaly za dverami. A o 11:00, keď my skončíme, tak vlastne sa rovno plynulo presuňme na jeho prednášku a Mišo je presne podnikateľ a myslím si, že bude hovoriť o veľmi podobných veciach ako tu. Tak poďme ešte. Dalibor, tvoj názor? No, my trošku tú politiku cítime možno viac, lebo sa týka aj priamo toho biznisu, keďže profesia hýbe na trhu práce. Takže mali by sme ako relatívne výrazne cítiť to, že aká tu je vláda, ako čo sa deje. Čo v podstate hovorím všetci, tak začnem aj ja. Čo sme zistili je, že tá politika ovplyvňuje ten biznis menej, ako sme si mysleli. To znamená, že napriek tomu, že vo všetkých nás sa búria emócie, že politika je ľavicová, pravicová, takáto zlá, dobrá, tak reálne v tom biznisovom živote to hrá menšiu rolu. Čo sa skutočne ovplyvňuje je, nazvieme to nejakým spôsobom nálada. Je blbá podnikateľská nálada alebo dobrá podnikateľská nálada, to asi najviac cítiť. To znamená, že keď sa tu dejú veci, ktoré nazveme to teraz široko, podnikateľský sektor má pocit, že sú dobré, že nejakým spôsobom zjednodušujú to podnikanie, tak je lepšia nálada. V konečnom dôsledku si myslím, že štát získava viacej peniazy na tých daniach, keď tí podnikatelia sú šťastnejší a spokojnejší s tým, čo sa deje. V prípade, že... A investujú a tak ďalej. A po okamihu, keď majú pocit, že ten štát teda nefunguje, nemá záujem, aby ten podnikateľský sektor fungoval dobre, tak sa zvyšuje motivácia toho sektora, nazvieme to na daňovú optimalizáciu. A teraz to nemyslím úplne zlom. To znamená, že je menšia ochota, a to, čo si vlastne vravel ty, že podnikať aj preto, aby bolo lepšie. Keď človek má pocit, že aj keď podniká a tá vláda nejakým spôsobom nechce, aby to bolo lepšie, tak aj tí podnikatelia sú menej motivovaní toto robiť. Tam sú ešte také paradoxy potom, že politika vplýva koľkokrát na podnikanie menej v tých ako priamo ekonomických oblastiach, ale napríklad brutálny vplyv na ekonomiku, na podnikanie má nevymožiteľnosť práva. Čo je obrovský problém na Slovensku a ktorý brzdí, ktorý zasahuje do celého spektra podnikateľských činností. Čiže táto vec, ktorá nie je ekonomická, má v skutočnosti, to sú podľa mňa percentá HDP, hej, keby sa to poctivo dorátalo, to len tak na margo, ale Dana, máš slovo. Ja mám pocit, že mňa politika ovplyvňuje veľa, ale to je to, že možno vnímam veci viacej emotívne, respektíve tomu mňa preváži ako nad tými číslami, ale anyway si myslím, že to veľmi ovplyvňuje. Okrem teda môjho vlastného pocitu je to aj to, že móda, respektíve design a celý ten predaj je aj o tom, že vy predávate určitú emóciu. A slovenský trh je malý a nedokáže vlastne
reálne uživiť dizajnéra. Ja nepoznám jediného dizajnéra, kto sa tu živí dizajnom. Fakt, že jediného. To sú reklamky, to sú proste nejaké úplne iné zákazky a potom vlastne sa snaží niečo urobiť pomimo. Ale v zahraničí to funguje úplne v pohode, že predstavte si, že sme v Londýne, konkrétny príklad, Pure London, veľtrh, je tam asi 1000 stánkov, vy medzi tými stánkami sa vám stane, že naozaj zaujmete, lebo máte výbornú architektúru toho z celého stánku, máte odevy, ktoré zaujímu na prvý pohľad a príde ten buyer a on sa na to pozrie, že Slovakia a teraz poprvé no feeling, čo je zase otázka o brandingu a tak ďalej, čiže vy máte už okamžite oveľa ťažšiu pozíciu, ako vysvetlíte tomu buyerovi, že vy ste ten, ktorého si on má kúpiť na ten svoj meter do toho buď butiku, alebo obchodného domu, alebo kamkoľvek. On musí mať z toho pocit, jeho zákazník musí mať z toho pocit a pokiaľ ho nemá, tak vlastne ja mám veľký problém a musím sa narobiť 3-krát, aby som teda to vysvetlila a vôbec dostala. Ďalej, druhá vec je, že si myslím, že aj v rámci ako našich vnútorných záležitostí to má veľký vplyv, pretože pokiaľ politici nepodporujú domáci priemysel, tak, alebo respektíve možno iba jednu jeho časť, kvázi technológie, alebo nič proti ním samozrejme, alebo automobilový priemysel a tak ďalej, tak bohužiaľ ten textilný má veľký problém. Ale na druhej strane už teraz je tá nálada, že už sa vraciame naspäť z Číny a z týchto ako ďalekých krajín, vraciame sa naspäť k lokálnym produktom, pretože aj my chceme nosiť ten pocit a jednak je to jednoduchšie vyrábať lokálne, máte to hneď blízko, môžete to komunikovať, príde vám to, čo teda ste si objednali, väčšinou teda fajn, ale na druhej strane musí tam byť aj tá podpora zo strany politikov. Ja mám konkrétny taký príklad s pani Radičovou, kedy vlastne som ju obliekala ako jej stylistka. Bolo to v celku akože tristná záležitosť z rôznych dôvodov. Niekedy sa podarilo, niekedy nie. Ale to je tá otázka tej dôvery v podstate toho klienta k vám, čo tiež nie je človek u nás zvyknutý. A v podstate najhoršie bolo, že ona začala komunikovať to, že ona si neoblečie ten odev do médií, lebo krajčírky u nás zarábajú mesačne 500 eur a ona preto si akože neoblečie ten slovenský kostým, ktorý stojí viacej, lebo logicky sme to robili na ňu. Ušijú v Číne, hej? Áno. Ona mala byť tá prvá, ktorá sa mala postaviť do radu a povedala, že ja dám proste nie čokoľvek, ale v podstate ja dám na to, aby som podporila slovenského dizajnera, pretože keď podporím jeho, on dá robotu našim na Slovensku a tak ďalej. Ten kolotoč by mal byť takýto. Čiže osobne si myslím, že to je napríklad taký typický príklad tej chyby, ktorá sa u nás robí. Na druhej strane sa nám podarilo teraz opak s prezidentom Kiskom, kedy sme obliekali pani Kiskovú a sme to už spravili tak, že v rámci Slovak Fashion Councilu sme to zaodeli, kedy sme sa o ňu viacerí akože v zásade postarali. Jeden robil jedno, druhý robil šperky, tretí robil odev a tak ďalej, stylista tam bola podobne. Vznikol v zásade produkt na pani Kiskovej, ktorý vyzeral výborne a aj vydal ten signál do zahraničia, že u nás vieme urobiť výborný dizajn, vie to výborne vyzerať a proste stojí to za to. Super. A toto je o politike, čo sa týka mňa konkrétne. Dobre, a máme posledné 2 minúty, tak ja by som povedal, že už ani možno to nie je taká otázka, ale každého z vás napadá jedna taká akože dvojvetová rada, že tu sme teraz pred vami študentami a hovoríme vám vlastne o tom, ako je podnikanie ťažké, ale fajn. Čo by sme vám poradili? Také rýchle ešte, čo neodznelo. Nemusíme v poradí k toho, ako napadne. Ja by som vlastne poradil to, že hneď po tom štúdiu vybehnite na chvíľu von, hneď sa vráťte a začnete podnikať. A keď to nepôjde, tak sa zamestnajte. Super. No a to sa asi zhodneme všetci, že hneď. Ja by som dokonca povedal, že dôležité je to, čo sme hovorili o tých peniazoch. Ja strašne nemám rád, keď mi príde mail alebo niečo od človeka, že ja mám taký skvelý nápad a potrebujem na to 500 000, potrebujem na to 1 000 000. To je strašne ďaleko, keď táto otázka ma prichádza. To znamená, že prvé riešte, čo chcete robiť. A druhá vec, že ešte že to, čo by malo byť riešiť reálny problém. Je ideálne zobrať si svoj vlastný reálny problém, niečo, čo vás v živote štve, nasere, alebo proste neexistuje tu a robte to. A skúste toto vyriešiť tak. A to je kľudne to nazývate podnikaním. Možno ešte jednu vec len, aby som doplnil, že nápad nestojí nič, hej? Akože nápad je 2 až 5% z celého akože podnikania, hej? Vlastne tá robota
tie 95%, ten endurance, ten proste to, že proste execution. Presne to som chcel dať ako moje, že zase nepreceňujte nápady, lebo nápadov je nekonečne veľa, že ide o realizáciu. Väčšina nápadov sa nikdy neuskutočnila a nie preto, že neboli dobré, ale preto, že nestal za nimi niekto, kto proste do toho išiel naplno a venoval tomu tú energiu. Ja dodám k tomu nápadu, hovorí sa, že ak máte skvelý nápad, tak 10 ľudí v tomto okamihu ten si nápad, ak máte úžasný, tak 10 ho už robia. Takže proste neexistuje unikátny nápad. Čiže ide presne o to, že proste vrhnúť sa do toho. Dana, posledná veta. Ja myslím, že chalani to povedali tak, ako to aj ja myslím, ale určite možno je dobre vedieť svoju vlastnú povahu a limity. Čiže, ako povedal Ivan, je dobre to vyskúšať, ale zase na druhej strane, pokiaľ som povaha, ktorá skutočne nechce ísť do rizika, alebo proste má rád svoj kľud, tak na to podnikanie podľa mňa nie je, pretože tam fakt robíte úplne všetko a máte aj zodpovednosť za iných ľudí, takže to by som potom neodporúčal. Takže dobre vedieť, poznať sám seba asi. No to určite, jasné, to podpisujem takisto. No, ďakujem veľmi pekne, škoda, že nemám ešte hodinku, dve. Na Horsa, na Míša Meška. Ďakujeme.